Ja viem, že test nového Audi A4 Allroad Quattro by som mal odštartovať pohľadom zvonka, pretože tam sú tie najhlavnejšie dizajnové zmeny v porovnaní s obyčajnou A4-kou Avant. Lenže mne sa nechce vystúpiť. Baví ma sedieť vnútri a obdivovať tento kokpit. V čase, keď už aj autá nižších tried majú dotykové displeje a veľa lesklých plastov, Audi prichádza s absolútnou klasikou. S kompaktnou, nízkou palubnou doskou a vlastne prvé, čo mi udrelo do očí, nebolo ani zariadenie interiéru, ale skôr perfektný výhľad. Je to dané aj tým, že čelné okno je bližšie, ačkové stĺpiky sú naozaj tenučké a vonkajšie spätné zrkadlá posunuté viac dozadu. Tým pádom medzi zrkadlom a stĺpikom vznikol dodatočný priezor. Palubnú dosku som si všimol ako keby až v druhom slede. Veľká škoda, že tento displej sa nedá zasunúť tak ako v Q7, môžem si ho akurát vypnúť. Dojem z čistoty a jednoduchosti by bol dokonalý. Zvlášť preto, že absolútne centrum diania je tu. Multifunkčný ovládač MMI mám v zmenšenej a v zjednodušenej podobe aj na volante, s tým, že ním ovládam digitálny prístrojový panel. A ja mám rád klasické budíky, analógové, ktoré mi pripomínajú taký šperk v aute, ako keď má človek na ruke hodinky. Ale v tom kontexte, že chceme mať pred očami stále viac informácií, mi virtuál kokpit, ako mu Audi hovorí, pripadá ako dobrý nápad. Má 4 základné režimy zobrazenia, palubný počítač, multimédia, telefón, navigačný systém, s tým, že rýchlomer a otáčkomer si môžem zmenšiť a vyťahnuť do popredia. Buď mapu, alebo povedzme palubný počítač, vidieť viac informácií naraz. Na volante môžem zadať aj nový cieľ do navigácie, teda ak je v pamäti auta medzi poslednými či obľúbenými. Ak ide o úplne novú destináciu, potom prichádza na rad touchpad. Nemám pocit, že by o 3 cm vyššia svetlá výška podvozka a pneumatiky s vyšším profilom pokazili chuť A4-ky zatáčať. Hlavne tie reakcie na pokyny volantom sú výborné, auto sa nehrnie nosom von zo zákruty, hoci áno, Allroad sa v nej trochu viac nakloní, ale to je všetko. Ešte dôležitejšie podľa mňa je, že auto jazdí pohodlne a tým pádom spĺňa tú základnú požiadavku, ktorú mám od kvázi terénneho kombi. Nečakajte vyslovene plavnú jazdu, skôr ma teší to, že kolesá na tie nerovnosti dosadajú tak príjemne meko. Pritom konkrétne toto auto nemá vo výbave adaptívny podvozok, sú tu klasické základné tlmiče a sú vyladené tak dobre, že ja by som o príplatku za adaptívne vôbec neuvažoval. Akurát zimné pneumatiky toho začínajú mať dosť, sú prehriaté a tak je najvyšší čas zvolniť. Je zaujímavé, ako sa odrazu zmenilo správanie 7-stupňovej dvojspojkovej prevodovky S-Tronic. Pri tom auto mám stále zapnuté v tom štandardnom automatickom jazdnom režime. Ešte pred chvíľou pekne podradzovala pred zákrutou a keď som na výjazde pridal, tak vytočila dvojlitrový diesel pokojne aj cez 3000 otáčok za minútu. A teraz, keď som zvolnil, zložím nohu z plynového pedála, auto plachti na neutrálne otáčky. Keď jemne pridám, prevodovka tam radí jeden stupeň za druhým, drží otáčky motora naozaj veľmi nízko, niekedy aj na úrovni 1200 za minútu, čo asi má pozitívny vplyv na spotrebu, ale verím, že je na to optimalizovaný aj zotrvačník. Každopádne dvojlitrové TDI s výkonom 140 kW, 190 koní vie bežne jazdiť v rozmedzi 6 až 7 litrov nafty na 100 km. Teraz keď sme natáčali, často som sa otáčal a akceleroval, vybehla spotreba na úroveň 7,6 litra na 100 km, čo je vzhľadom na kombi strednej triedy s permanentnou štvorkolkou, myslím si, že dobré číslo. V nízkej spotrebe prispieva aj taká zaujímavosť a síce občas sa mi na prístrojovom paneli zobrazí malá zelená ikonka topánky. Auto mi tým chce dať najavo, že sa blížim napríklad ku kruhovému objazdu a je dobré, aby som zložil nohu z plynového pedála, pretože o chvíľu budem musieť brzdiť.
Systém čerpá tieto informácie z mapových podkladov a funguje aj vtedy, keď nemám zapnutú navigáciu, respektíve navádzanie. Nepatrí medzi tých, ktorí by automaticky odpadávali zo všetkého, čo má na volante 4 krúžky. No, páči sa mi, ako je toto auto vymyslené, hlavne ako sú v ňom doladené detaily. Už len také stierače nechávajú minimálnu neotretú plochu pri stĺpiku, čo sa mne páči a veľmi rýchlo som si na to zvykol. Idem do terénu, aby som si vyskúšal Quattro, jeden z posledných pohonov 4x4 na trhu, ktoré to základné prerozdeľovanie krútiaceho momentu medzi prednú a zadnú nápravu zvládajú bez akéhokoľvek zásahu elektroniky. Hoci treba dodať, že možno aj toto Quattro sa čoskoro poberie do dôchodku, pretože snaha o znižovanie spotreby a hlavne emisie je tak silná, že aj A4 Allroad v kombinácii s 2-litrovým TFSIčkom, čiže s benzínovým turbom, má elektromechanickú medzinápravovú spojku. Ale to nie je môj prípad, ja tu mám diesel, staré poctivé Quattro. Aktivoval som si režim off-road, cítim akurát trošku inú reakciu motora, vlažnejšiu na stlačanie plynového pedála. Svetlá výška podvozka má hodnotu nejakých 18 cm, to je zhruba o 2 cm menej než Q5, ale samozrejme rátať treba s dlhým zadným previsom tohto kombi. A vlastne jediné, čo je na tomto Quattre elektronické, sú uzávierky diferenciálov, ktoré by mi mali pribrzdiť voľne sa pretáčajúce kolesá pri krížení náprav. V tejto chvíli mám odľahčené ľavé predné koleso. Toto Quattro proste nerozmýšľa. Nešpekuluje zbytočne. Dovolí aj taký ten mierny, by som povedal, užitočný preklz. Dáme si kríženie náprav ešte raz. Zvolím inú, náročnejšiu stopu, lebo mám pocit, že som bol k tebe, Audi, až príliš dobrý. Tak si to skúsme ešte raz, len tu sa musí najprv otočiť. Novinári, si rýchlo zvykneme na kamerové systémy, 360 stupňový uhol vidím celé okolie auta a rozhodne to do terénu odporúčam. Audi nedá nič zadarmo, mám tu akurát parkovacie senzory a veru, že tú kameru by som prijal. No. Koleso je vo vzduchu, točí sa, skúsim to preplynovať. Vypneme tračnú kontrolu, stabilizačný systém. Tak, vyskúšame to znova. Paráda, len si v takomto ťažšom teréne nezabudnite vypnúť stabilizačný systém. Normálne som cítil, ako pribrzdilo to jedno koleso a zadok ma odkopol dopredu. Odkopol ma hore. Pred sebou mám klesanie. Aktivujem si asistenta pre zjazd z kopca, ktorý mi auto sám pribrzduje a jeho rýchlosť môžem upravovať prostredníctvom plynového alebo brzdového pedála. Príde mi to intuitívnejšie, lepšie, inteligentnejšie, ako keby som mal niečo stlačať na volante. Jednoducho si pribrzdím, znížim tú rýchlosť alebo pridám a auto ide rýchlejšie. Naozaj som veľmi spokojný s tým, ako tento podvozok funguje na zlých cestách a na šotoline. Nejdem tu úplne pomaly, kolesa nádherne meko dosadajú, v jednoduchosti je krása a tak by som asi do adaptívneho podvozka nešiel, lebo tieto tlmiče sú výborne naladené. Staré pravidlo, že kombíky strednej triedy s pozdĺžne uloženými motormi musia byť vnútri tesné, už neplatí. A nová A4 je toho dobrým dôkazom. Vzadu pribudlo ďalšie miesto na nohy a sedí sa tam pohodlne. Batožinový priestor v základnom usporiadaní pojme 505 litrov.
Praktickosť nemusí byť vyjadrená iba číslami. Ide tu aj o podarené detaily. Napríklad o účinné osvetlenie batožinového priestoru. Alebo o roletku, o ktorú sa netreba starať, vysúva a zasúva sa sama pri otváraní piatých dverí. Pod podlahou našla priestor dojazdová rezerva, takzvaná skladacia, pred použitím si ju musíte dofúkať a ešte pod rezervou sa nachádza akumulátor. Sám neviem, či takto umiestnené hrdlo nádržky ostrekovača je praktická vychytávka alebo len znúdzecnosť. Každopádne, neolejte si motor, ak nádržke sa netreba naťahovať cez predný nárazník. Audi A4 Allroad Quattro je auto pre ľudí, ktorí potrebujú jazdiť aj po nespevnených cestách, ale nechcú na to za každú cenu vysoké SUVčko, ktoré často prináša skôr falošný pocit robustnosti. A4 Allroad je na asfaltovej ceste bežným osobným autom, ktoré potom v teréne veľmi príjemne prekvapí. Limitujúcim faktorom je svetlá výška a dlhý zadný previs. Určite nie je pohon 4x4. Mne sa tento vyšší oplastovaný kombík páči viac než všetky stredne veľké SUVčka dokopy.